Dámy a páni, vítajte v téme Mestskej televízie Ružomberok. Pred jej letnou prestávkou je to už posledná tohto sezóna, televízna tohto sezónna téma. Dnešnými mojimi hostiami sú dvaja páni, a síce Ondrej Chrvala a Marek Uličný. Páni, vítajte. Ďakujeme pekne. S obidvomi sa budeme rozprávať o jednej veľkej akcii, ktorá Ružomberok čaká už počas júla. Presne o mesiac sa totiž začnú Národné dni mládeže od 26. do 28. júla, ktoré budú práve tu u nás v Ružomberku. No a tieto Národné dni mládeže sú tak trošku spojené so Svetovými dňami mládeže. Takže začneme možno tým, aby sme ozrejmili, že čo to je, čo sú to tie Svetové dni mládeže, a potom sa dostaneme k tomu, čo je odvodené od nich a tie Národné dni. Takže čo sú to tie Svetové dni mládeže, ktoré budú v júli? Začalo to takmer 30 rokov dozadu, v roku 1984, keď Svätý Otec Ján Pavol II. Povedal, že chcel by som zvolať mládež na stretnutie s pápežom. Všetci tomu predpovedali fiasko, že nikto nepríde. Prišlo taký veľký počet mladých, že sa pápež rozhodol robiť to pravidelne. A odvtedy vlastne každé zhruba 3 roky zvoláva Svetové dni mládeže, ktoré sa už stali fenoménom. Dokonca jedný Svetové dni mládeže v 95. Manile bol najväčším zhromaždením ľudí na svete vôbec doteraz. Bolo tam, odhaduje sa, 5 až 7 miliónov ľudí. A je to vždy taká manifestácia viery, radosti a mladosti. A po smrti svätého otca Jána Pavla II. Pokračovali vlastne ďalší pápeži v tomto diele. Možno ďalšia otázka na Mareka Uličného. Ako je to? Ja som si trošku všimol, že je to možno 13. stretnutie, ktoré bude tento rok, ale číslovanie je už niekde v tretej desiatke. Takže. Áno, lebo keď Svätý Otec začal so Svetovými dňami mládeže, tak vybral kvetnú nedeľu ako Svetový deň mladých. Takže v každom roku kvetná nedeľa je deň mládeže, Svetový deň mládeže, ale veľké Svetové dni mládeže sú niekedy každé 3 alebo každé 2 roky. Preto to počítanie od začiatku tých kvetných nediel, to je každý rok, a potom tie Svetové dni mládeže, to veľké shromaždenie so Svetým Otcom mladých, je približne raz za 3 roky, takže tých je menej svetových dní, takže teraz sme na 13. Skôr než sa dostaneme ešte k tomu Ružomberku, Ondrej naznačil, že 5 až 7 miliónov ľudí bolo v Manile, teraz to bude teda v Rio de Janeiro v Brazílii. Budú tam aj Slováci? Budú tam aj Slováci, vždy ideme na Svetové dni, už si získali také meno. Je to síce Rio de Janeiro, je to iný kontinent, ale už sa prihlásilo 300 Slovákov, takže máme dosť slušnú účasť z nášho národa. Dá sa povedať, kto to organizuje, toto celé, takéto obrovské stretnutie ľudí, mladých? Veľmi jednoducho to organizuje katolícka cirkev na popud Svätého Otca a veľmi silne do toho zapája vlastne všetky zložky v danej krajine, do ktorej ide. Sa tak stredajú rôzne krajiny a kontinenty po svete a vždy tá krajina má riadnu mobilizáciu od cirkevných po svetské štruktúry. No a teraz to, čo je to zaujímavé, vlastne sú Svetové dni mládeže a vznikli k tomu, alebo teda paralelne popri tom budú Národné dni mládeže na Slovensku v Ružomberku. Takže čo to je zač, prečo to je a ako to je možné, alebo teda skúste toto možno viacej priblížiť. Zažili sme Madrid pred 2 rokmi, Svetové dni mládeže, ktoré boli pomerne blízko Slovenska a bolo tam, hádam, 3000 Slovákov, možno aj viac. A teraz, keď sme boli prítomní na tej Svetej omši na Quattro Vientos v Madride so Svetým Otcom, kde pozval mladých do Ria, tak vznikla taká veľká radosť, eufória, samozrejme zážitok aj duchovný. A vznikla taká túžba, lebo nie každý si to môže finančne dovoliť, pocestovať do Rio de Janeiro, preto tam ide okolo 300 ľudí zo Slovenska, čo už je aj tak dosť slušné číslo. A tak naši otcovia biskupy Slovenska sa rozhodli, aby sme umožnili mladým zažiť podobnú atmosféru tu doma,
v našom takom prostredí lacnejšie pod našou strechou, tak preto vznikli tieto národné stretnutia mládeže. Naši otcovia biskupy Slovenska chcú dať priestor mladým a premostiť to vlastne cez Rio. Takže vtedy, keď bude vrcholiť Rio de Janeiro 26. 28. júl so Svätým Otcom, pápežom Františkom v Brazílii, tak v tom čase vlastne budú tieto národné dni mládeže tu v Ružomberku. To bude prvý raz vôbec za existenciu tých svetových dní, že niečo také sa na Slovensku bude robiť? Na Slovensku áno. Niektoré národy majú už, sem tam robia, keď je niekde veľmi ďaleko. Keď boli svetové dni mládeže v Sydney v 2008, tak sme mali česko-slovenské stretnutie vo Velehrade na českej strane na Morave, ale celoslovenské je to prvýkrát. Dá sa to stretnutie prirovnať, lebo mladí ľudia, zrejme ide teda najmä o mladých ľudí, v leto poznajú možno pod slovkom festivála, takže idú na nejaký festival a idú si užiť, vypočuť nejakú hudbu, zabaviť sa. Dá sa toto nejakým spôsobom spojiť so slovom festival alebo nie? Tak záleží, že čo si predstavujeme pod pojmom festival. Ak je to takto chápané, ako neviem, že teraz pohoda alebo tie rôzne festivály, kde sú koncerty, a viac menej je to taká forma zábavy alebo takého vyžitia sa, tak asi to nie je v takomto slova zmysle festival. Ale ak vieme nazvať festivalom aj už len to samotné stretnutie mladých, že sa stretnú, že sa spolu modlia, že chvália Boha, že spolu prosia, že sú prítomní aj na vyučovaní, aj na katechézach, aj na slavení liturgie, a zároveň je tam aj možno nejaký taký bod v programe, ktorý má aj takú zábavnejšiu zložku. Ak toto by sme tak mohli nazývať festival, že niekoľko tisíc mladých sa stretne na takomto čase, tak potom je to aj festival, ale nie je to v takom zmysle festival, že teraz nejaké koncerty a zábava. Možno taká klasická predstava je, že je za sebou niekoľko koncertov, keď chcem, idem, keď nechcem, neidem, a robím si taký svoj program. Tu na ten program je zladený a prevádza cez určitý zážitok. A keď jedna časť programu naväzuje na druhú a dostáva to výsledný efekt. Takže nie je to taký voľný festival, že môžem, nemusím byť na programe a užívam si, ale je to niečo cieľené a veľmi precízne zladené. Aj čo sa programu týka. Ružomberok čaká počas leta už taká tradičná akcia, že Ružomberské kultúrne leto, nejaké kultúrne podujatia. A teraz k tomu pribudlo niečo takéto, že Národné dni mládeže. Pýtal som sa preto na to, že či to nie je niečo ako festival, lebo festival taký ten tradičný, ako bývajú po Slovensku, tu nebýva. A teraz prišlo teda niečo takéto. Takže preto sa aj chcem spýtať, lebo kvôli tomu, že tu nebýva festival, vy ste si asi Ružomberok nevybrali, aby ste obohatili tu na to kultúrne leto. Takže kvôli čomu ste si vlastne vybrali Ružomberok a toto mesto vlastne? Predlá sa tu viacero rovín. V prvom rade sme si tak pozreli mapu Slovenska a pýtali sme sa, že kde. A vyšlo nám Ružomberok, že je najlepšia dostupnosť. Jednak je na základnom vlakovom spojení západ-východ a približne v strede, a dokonca je presečník aj od juhu a od severu z Oravy. Takže naozaj taký dopravný úzol a ľahká dostupnosť. A potom sme si všimli, čo sa nedá nevšimnúť, že tu pôsobí Katolícka univerzita a má tu dobré zázemie. Čiže hneď už tu máme našu veľmi silnú organizáciu, ktorá nám vie poskytnúť zázemie od ubytovania cez stravu po rôzne technické možnosti. A Katolícka univerzita je aj jedným zo organizátorov podujatia. A potom, keď sme začali tak obzerať pôdu, tak tu boli všade otvorené dvere, aj na meste, aj u rôznych iných inštitúcií, takže voľba bola jasná už. Ešte sa nám tu tak troška spája, že Ružomberok a Rio majú rovnaké to prvé písmeno, preto je to R-ko. A ešte za tým môžeme dať také slova, ako je radosť napríklad a možno ešte také iné synonyma. Tá 13-ka je z roku 2013 a možno aj to tak povedať, že to, že my dnes ideme do takéhoto veľkého projektu robiť stretnutie mládeže celonárodné,
tak zároveň je to aj odkaz Cyrila a Metoda. Teraz sme práve v jubilejnom roku 1150 rokov od príchodu na naše územie. Zároveň sme v roku viery. A potom, keď troška sa tak pozrieme, tak naozaj v Ružomberku pôsobili také osobnosti ako Andrej Hlinka a mnohé iné, že keď sa tak troška pozrieme tak spätne, že tá pôda sa tak pripravovala, že dnes dozrel ten čas, že my takéto podujatie tu pripravujeme a máme na pamäti naozaj aj ten odkaz tej celej tradície. Dobre, spomenuli ste mesto Ružomberok, ktoré je jedným zo spoluorganizátorov. My sa teraz v krátkej dokrutke pozrieme na to, čo vlastne mesto hovorí na to, že takúto akciu, takéto podujatie tu bude mať, aké má s tým radosti a možno aj nejaké organizačné starosti a potom budeme teda v našej debate pokračovať. Ružomberok prijal veľmi pozitívne informáciu, že konferencia biskupov Slovenska sa rozhodla z troch možností, ktoré boli v hre, že si vybrala práve mesto Ružomberok pre organizovanie takéhoto významného podujatia, ako je Národné stretnutie mládeže 2013 v Ružomberku. Je to významná propagácia samotného mesta, ale my to vnímame aj tak, že Ružomberok môže svojimi ľuďmi a svojimi podmienkami spolupatrične pomôcť tomuto významnému podujatiu. Aby to malo aj taký oficiálny rámec, tak v januári tohto roku bolo podpísané memorandum medzi konferenciou biskupov Slovenska, ktorú zastupoval žilinský diecézny biskup Tomáš Galis a pán primátor nášho mesta Jan Pavlík. Na základe toho konferencia biskupov vymenovala za koordinátora Ondreja Chrvalu a mesto Ružomberok v osobe pána primátora menovalo koordinátorom tohto podujatia mňa osobne. Takže od tohto obdobia sa pravidelne komisia stretáva na mestskom úrade u mňa, kde rokujeme, kde sme si teda prizvali aj všetkých tých, ktorí majú rôznym spôsobom možnosť pomôcť pri zabezpečovaní tejto akcie, pretože očakávame podľa tých už súčasných veľmi optimistických predpokladov, že by v Ružomberku v týchto dňoch 26. až 28. júla malo byť od 3 do 5 tisíc ľudí. Chceme, aby všetko bolo 100% zabezpečené, to znamená, aby bola zabezpečená doprava, priestranstva, bezpečnosť samotných účastníkov, ale aj bezpečnosť jednotlivých objektov, kde budú títo pútnici bývať. Budú to všetky základné školy a všetky stredné školy plus stredoškolský internát. To znamená, že k dispozícii pre ubytovanie všetkých účastníkov bude 13 objektov, ktoré poskytuje mesto Ružomberok, vrátane teda škôl, ktoré sú zriadovateľskej pôsobnosti VUC. Dobre, v dokrutke sme počuli, že 3 až 5 tisíc ľudí sa očakáva, že prídu do Ružomberka. Je to reálne? Naozaj až toľko to ľudí príde naozaj sem, tu na stredné Slovensko, do 30 tisícového mesta? Tak tieto posledné údaje, ktoré sme si vyťahli z databázy, teraz tak hovoria o tom, že registrovalo sa doteraz 1200 účastníkov približne a okolo 250 dobrovoľníkov. Keď rátame to, že ešte príde nejakých 250 približne nejakých hostí a účinkujúcich a mladí sa prihlasujú na poslednú chvíľu a mnoho príde ešte bez toho, že by sa registrovalo. To máme skúsenosti z ostatných podujatí, ktoré robíme po Slovensku, tak vieme asi, aká je mentalita mladého človeka, takže keď sa teraz pozeráme na to číslo 1200, tak by sme ho tak reálne ho kľudne môžeme zdvojnásobiť. A potom v tomto celom programe od piatka do nedele budú niektoré časti programu, ktoré budú otvorené. A tu by som chcel tak najviac možno vyzdvihnúť aj pre miestnych obyvateľov a veriacich to vyvrcholenie celého toho stretnutia R13, ktoré bude na Ružomberskej kalvárii 28. júla. O 14.30 bude mať slávnostnú svätú omšu kardinál Jozef Tomko a táto svätá omša bude otvorená pre všetkých, takže tam už koľko ľudí príde už potom na tento záver, tak to už bude len tak ťažko možno odhadnúť, ale počas tohto celého tak stretnutia je to tak reálne, ako povedal pán viceprimátor Stanislav Bela, že okolo tých 3000 účastníkov je to tak reálne, že sa to tak vyšplhá.
Ale je to ešte otvorené, čiže tak, ako ste naznačili, tí ľudia ešte sa môžu stále naďalej prihlasovať. Prihlasovanie je otvorené. My sme to troška odstupňovali aj finančne. V podstate sme spúšťali prihlasovanie 14. februára, čo pre mladých je to Valentín, ale zároveň je to deň spomienky na svätých Cyrila a Metoda vo svete. Takže kto sa registroval do konca februára, tak mal tú takú najlacnejšiu taxu, tam bolo okolo 20,13 € a postupne vlastne boli také schodíky. Takže teraz je prihlasovanie, myslím, po poslednú hranicu do konca júna, čo je, myslím, za 25 €. Za 30 už je. Za 30 a po, ale v tom balíku je aj stráva, aj ubytovanie, aj všetko. To som sa chcel spýtať, že čo v tom vlastne, čo tí ľudia za to dostanú. Áno, a potom od 1. júla, kto sa zaregistruje, tak už nemusí počítať so strávou. Už organizátori nezaväzujeme, že zabezpečíme aj strávu. Ale ubytovanie máme tak pripravené, že by do toho počtu nejakých tých 5000 ľudí dokážeme zvládnuť. Dobre, čiže zaplatí balík, ten, kto sa chce prihlásiť, dostane ubytovanie, dostane stravu. Prečo by mal prísť? To je tá najhlavnejšia otázka, že čo ho tu čaká, čo vlastne tu stretne? No dostane tam predovšetkým vstupy na program. Uh-huh. A program je veľmi silne odvodzovaný priamo od Svetových dní mládeže. Vzhľadom na to, ako koľkokrát sa už konali, je tam viac menej stabilný program overený. A nestojí na zvučných menách a kapelách. Ani tu na Slovensku sme nevolali nejakých veľmi známych ľudí. Volali sme najmä ľudí, ktorí nám vedia vytvoriť tú atmosféru, čo potrebujeme. Pretože predovšetkým tu ide o dva momenty stretnutie so živým Kristom. A o čo ide pri stretnutí kresťanskej mládeže. A prehlbenie svojej viery. A tento rok zvlášť aj vyslanie na vonok. Aby vedel o svojej viere svedčiť, pretože motom je choďte a získavajte učeníkov zo všetkých národov. Tak aby mladí, keď odtiaľto odídu, naozaj mali ten zápal hovoriť o tom ďalej. A keď sa pozrieme na programovú štruktúru, tak Svetové dni mládeže, a tak ako ich aj kopírujeme my, viac menej, mávajú vždy v piatok večer krížovú cestu. Tak my budeme mať tiež takú osobitú krížovú cestu pre mladých. V sobotu večer býva stabilný program modlitbová vigília pred sviatosťou oltárnou. To budeme mať aj my. V nedeľu je záverečná svätá omša, ktorá je svätou omšou vyslania, ktorou to končí. A Svetové dni mládeže sa tiež vyznačuje aj katechézami. Čiže v sobotu a nedeľu do poludnia hlavné miesto budú mať katechézy s otcami biskupmi, kde budú rozprávať o rôznych aspektoch viery a potom mladí to budú dotvárať v skupinkách. Ale celý program je zladený tak, že jedno na druhé naväzuje. Vlastne, keď si človek prejde celé 3 dni, tak mu dá jednu výslednicu, že nie je to len, ako som už hovoril, sled niečoho, čo so sebou nesúvisí. A potom dôležitá časť programu je v sobotu popoludní, kde máme tzv. Expo povolaní. Je to tiež otvorená časť. Na námestí Andreja Hlinku bude asi 40 stánkov, kde budú rôzne rehole, hnutia, a spoločenstva apoštolského života, ktoré budú predstavovať svoju charizmu, prečo zasvetili svoj život Bohu a čo robia. Mm-hmm. Marek možno vie doplniť, alebo ja som čítal takú zaujímavú vec, že bude tam vlastne ako keby taká pešia púť nejaká na Kalváriu práve v ten posledný deň. Že to je také celkom pešia púť cez Ružomberok na Kalváriu, ak tam bude teda tých 3000 ľudí, tak to bude celkom pekná masa. No, to bude vlastne vyvrcholenie toho celého podujatia. My budeme mať ešte predtým rúženec, aj stretnutie s Máriou alebo spoločenstvo s Máriou. Ten rúženec sa pomodlíme takým spôsobom, že niektorý desiatok sa pomodlí aj mladí v hale, ale potom ostatné sa budú modliť misionári rôzni slovenskí, ktorí sú po svete roztrúsení v misiách, takže či vo svojom rodnom jazyku sa pomodlí ten misionár, alebo ich domorodci sa zase v ich jazyku budú modliť, že to bude taký multimediálny troška rúženec a potom po obede sa vyberieme na pešiu púť a pôjdeme na Kalváriu. Ale chcel by som ešte to povedať, že to celé stretnutie, mladí ľudia, ktorí tu prídu z celého Slovenska,
a ich bude možno od tých 2 do 5 tisíc, alebo už koľko pán si pozve, tak prežijú to celé stretnutie v skupinkách. To znamená, že bude 10-člená skupinka so svojím animátorom a to stretnutie celé vlastne oni v tej skupinke prežijú. Napríklad v piatok po večernej svätej omši spoločnej privítacej, ktorú bude celebrovať otec biskup Štefan Sečka, tak mladí sa rozídu do skupiniek a v tých skupinkách zjedia spoločne večeru, ako agape, navzájom sa podelia, pomodlia sa krížovú cestu a zase na záver tej krížovej cesty sa všetci zase zídeme v hale v koniarni. Na ďalší deň, v sobotu ráno, bude spoločná ranná modlitba po diecezách. To znamená, že aj keď budú v jednotlivých školách mladí ubytovaní z rôznych častí Slovenska, ale v sobotu ráno od 8 do 8.30 sa stretnú vlastne svoja dieceza na jednom mieste, kde budú mať spoločnú rannú modlitbu. A potom sa presunú zase na katechézu a na spoločný program do koniárne. Po každej katechéze sa zase tá skupinka stretne a bude mať také zdieľanie už pripravené tým animátorom, ktoré bude zase nadväzovať na tú katechézu. Takže to celé stretnutie bude v podstate prebiehať v skupinkách, že mladý človek tam zažije spoločenstvo, zažije tam prijatie a zároveň je to taká základná bunka toho spoločenstva, tá skupinka. A je to tak dobré aj pre to celú takú organizáciu. Aby mladý človek nezažil len nejakú masu anonymnú, ale aby mal aj osobný prístup. Ak bude jeden animátor na 10 ľudí, bude sa vedieť naozaj každému venovať. Mm-hmm. Tí animátori to už sú vlastne tí dobrovoľníci, tí ľudia, ano, ktorí tam sú? V počte dobrovoľníkov sú animátori, ktorí budú zaškolení špeciálne na tento program. Mm-hmm. Spomenuli ste aj dokrutke, to zaznelo, že biskupy tu budú. Kardinál Tomko, aký ešte možno hostia, koho treba spomenúť, že tu bude? Pretože asi tam bude to možno, že o nejakom o takom tom kultúrnom programe, že možno, že nejaká hudba zaznie, alebo tak. Pozývame teda najmä všetkých biskupov Slovenska. Niektorí nemôžu prísť, ale väčšina príde a budú mať rôzne časti programu. Vždy inú časť programu povedie iný biskup. A taký zvláštny host je brazílska veľvyslankyňa, ktorá príde na piatočné otvorenie programu a ktorá už prisúbila svoju účasť a veľmi sa teší, keďže sa dozvedela, že vlastne kúsok Ria a Brazílie bude aj na Slovensku. Aj to tak chceme ladiť, aby R13 trošku dýchala tým, že je to spojené s Brazíliou. Očakávania organizátorov. Je to úplne niečo nové, čo ešte doteraz nebolo, teda dá sa povedať, na Slovensku. Povedali ste, že sa niečo podobné dialo v spolupráci s Českou republikou a na Velehrade, ale teraz teda niečo nové, prvý raz to robíte. Aké sú očakávania? Čo by ste, kedy si poviete, že bolo to fajn a dopadlo to dobre? Možno Marek môže skúsiť. Už teraz je to fajn, pretože v tak veľkom projekte na Slovensku ešte sme sa nespojili všetky také zložky, jak to môžem tak nazvať, že nie len diecézy, ale aj rehoľné spoločenstva. Už teraz sme naozaj v takom štádiu tej celej prípravy, ktorá nás tak jednoducho spojila. Že tá celá organizácia, program a tak ďalej, nás to všetko spojilo na jedno miesto, na jeden projekt. Lebo mnohé spoločenstva, mnohé rehole robia počas léta alebo také pravidelné akcie, pravidelné podujatia. Ale urobiť niečo spoločne a každý má mnoho skúseností a mnoho podnetov, mnoho dobrovoľníkov a tak ďalej, tak už teraz tá celá príprava, to už teraz vnímam ako veľkú milosť, že nás to jednoducho spojilo všetkých, čo robíme v cirkvi a robíme s mládežou. Možno k záveru, ako sa blížime, ešte taká otázka z hľadiska toho, že čo si má predstaviť možno Ružomberčan bežný, ktorý niečo takéto veľké tu zažije. Bude tu, vidí tu veľmi veľa ľudí, možno, že ožije centrum mesta, bude to tu trošku žiť počas toho leta. Čo si má on o tom možno predstaviť, čo si z toho vziať a určite aj ako sa môže zapojiť, lebo povedzme si, bežný človek asi nepôjde zaplatiť tých 25-30 eur, lebo bude chcieť možno, že sa ísť len pozrieť, že čo to tu je vlastne zač. Čiže má vôbec takúto príležitosť, aby to prišiel omrknúť a nasať trošku tú atmosféru a zistiť?
Atmosféra v meste, dúfam, sa bude dať prirovnať atmosfére na Svetových dňoch mládeže, kde nejaké mesto narastie o 1 000 000 až 2 000 000 mladých ľudí a žije tým. A napriek tomu, že sú tam mladí, a väčšinou sa mladých bojíme, čo budú stvárať, nebývajú problémy. Minulý týždeň bol v Trnave festival Lumen a festival Lumen tradične hostí v Trnave niekoľko tisíc mladých ľudí. Keď som sa pýtal organizátorov, že či polícia nemala nejaké problémy, povedali, áno, raz musela zasahovať, keď na doprogramu nabehol opitý človek a oni ho vyviedli. Proste zo strany mladých nič. Naozaj, že až nie sú na to zvyknutí ľudia, že sa boja, čo mladí spravia. A toto sú mladí, ktorí si prinesú svoju vieru a chcú svoju vieru žiť. A chcú o tom aj svedčiť. Takže naozaj nečakáme nejaké problémy alebo ohrozenie. Možno trošku hlučnosti a živosti, také radosti zo života. Čo niekto môže vnímať aj negatívne, ale tak to už si nepomôžeme. A domáci Ružomberčania, vlastne ten program, je to pozvanie aj pre nich. Je tu čiastka bez stravy a ubytovania len na program, dá sa registrovať, ale mnohé časti programu budú práve uzatvorené v hale Koniareň, väčšinou na vstup. A vlastne celú logiku stretnutia pochopí práve ten, kto bude tam. Ale sú otvorené časti, najmä teda expo povolaní v sobotu popoludní a záverečná svätá omša na Kalvárii, ktoré sú otvorené a na ktoré veľmi radi uvítame aj domácich. Marek, chcem nejak doplniť možno? Ja keď sledujem prenosy, mám veľmi rád šport. Niektoré mestá, či to sú niektoré naše alebo svetové, koľko kukláčov musí stať v rade, lebo prechádzajú fanúšikovia, tak vždy si poviem, že či to je na námestí svätého Petra 10 tisíce ľudí, takisto aj na týchto svetových dňoch mládeže, na ktorých sme sa už niekoľkokrát zúčastnili, tak človek naozaj zažil tú úžasnú, príjemnú atmosféru radosti. Hej, po tých metrách, ktoré mladí naplnili a začali tam spievať a tak ďalej. Áno, určite je to spojené s tým, že vyprodukujeme viac odpadu. Bude tu viac ľudí, bude tu viac hlučnosti, ale budú to mladí ľudia, ktorí sú viac menej, ktorí sú veriaci, ktorí sú aktívni veriaci vo svojich farnostiach, vo svojich spoločenstvách. Práve takíto mladí ľudia sa najskôr prihlásia na takéto národné stretnutie mládeže. Takže vôbec sa Ružomberčania nemusia báť, ale práve naopak ja verím, že to mesto to oživí a možno aj tie vzájomné vzťahy a tak ďalej. Dobre. Ondrej Chrvala a Marek Uličný, ľudia z organizátorského tímu Národných dní mládeže, ktoré budú na konci júla u nás v Ružomberku, boli hostiami Témy v Mestskej televízii Ružomberok. Páni, ja vám ďakujem za účasť. Ďakujeme za pozvanie. No a my sa uvidíme pri Téme opäť v septembri. Dovtedy sa majte krásne, prežite príjemné leto. Dovidenia.